Milí Mijavčania, vážení priaznivci športu, práve teraz máte možnosť zapojiť sa do verejnej ankety Športovec Mijavy a rozhodnúť vo verejnom hlasovaní, kto sa podľa vás stane športovcom Mijavy. Toto ocenenie sa bude udeľovať opäť v kategóriách Športovec Mijavy, alebo teda Športovec roka, Kolektív roka, Objav roka, Tréner roka a budú uvedené aj ďalšie osobnosti do Siene slávy. To sa dozvieme až neskôr. Ale pozor, toto hlasovanie potrvá už len do 12. februára. Takže neváhajte, zapojte sa. Hlasovací online formulár nájdete či už na stránke mesta, Spartaka Mijava, na sociálnych sieťach, mobilnej aplikácii. Takže nech sa páči a veľmi radi vás uvidíme aj na slávnostnom vyhlásení výsledkov ankety, ktoré sa uskutoční v piatok 6. marca o 18. hodine v hlavnej sále Kultúrneho domu Sámka Dudíka na Mijave. Tešíme sa na stretnutie s vami.